Príjemný dobrý deň, dámy a páni, vítam vás opäť a srdečne. Poďme na prvé súťažné kolo. Mestečko, v ktorom sa nachádza Spišská Kapitula. Štefan? Spišské Podhradie. Spišské Podhradie je správna odpoveď. Slovenský krasokorčuliar, celosvetovo známy ako Jumping Joe. Michal? Jozef Sabovčík. Jozef Sabovčík je správna odpoveď. Priatelia, ide vám to výborne. Viete, čo máte robiť v druhom kole, tak poďme rovno na to. Riskuj dnes o 17:15 na Jojke.